A mám toho dosť. Zase niekto v noci vyjedol všetky sladkosti. Čo? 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 Zase? To je strašné. Neuveriteľné. Dnes ale zistíme, kto to bol. Ja nie. Ani ja. Ani ja. Už sa to stalo včera, predvčerom, v sobotu, aj v nedeľu. A ty, čo sa tu smeješ, opica? Avšak my na to dnes prídeme. Pozrite, čo mám. To je čo? Nejaký nanuk? Ty si nanúk. Toto je detektor lži. Keď hovorím pravdu, rozsvieti sa na zeleno. A keď klamem, zapípa a zasvieti na červeno. Predvediem. Som krava. Čo ti šíbe? Aká si ty kráva? Nie. Keďže teraz klamem, malo by to zasvietiť na červeno. Ešte som to nezapol. Tak, ideme ešte raz. Som krava. Vidíte? Už funguje. Aha. A teraz zistíme, kto pojedol všetky sladkosti. Po jednom do kresla. Nasleduje vypočúvanie. Svetlo. Dúfam, že to kreslo nie je elektrické. Korky, odpovedaj na otázky. Zjedol si včera večer všetky sladkosti? Nie. Chcel som ich zjesť, ale keď som tam prišiel, všetko bolo vyjedené. Lenny, zjedol si všetky sladkosti ty? Odpovedaj. No musíš odpovedať. Chcem právnika. Nie. Žiadni právnici ani policajti. Odpovedz. Ty budeš veriť nejakému pípaku namiesto mňa? No samozrejme, toto je vysoko kvalitný prístroj. Kúpil som ho za 1000 eur. No dobre, tak za 500. Za 100. No dobre, za 5. Ale funguje. A ty odpovedaj. Zjedol si v noci všetky sladkosti? Nie. Vidíš? A ty si mi neveril. Tak kto to mohol byť? Podľa mňa bolo zemetrasenie, urobila sa taká veľká diera a všetky sladkosti do nej popadali. Alebo sa vrátil Mikuláš a všetko zobral. Ale je tu ešte niekto, kto sa tu celý čas rehoce. Diesel, poď sem. Dúfam, že to nebude dolieť. Odpovedaj. Diesel, zjedol si včera všetky sladkosti? S veľkou radosťou vám oznamujem, No? že nezjedol. To je zaujímavé. Ak to nebol nikto z vás, tak kto to bol? Nakoniec ešte poviete, že som to bol ja, nie? Čo? Ako? Ale sa nám to komplikuje. Zjedol si všetky sladkosti ty? Nezjedol. Zjedol si ich zase? Nie. Sme sklamaní. Veľmi sklamaní. A ešte aj hladný. Ten detektor je asi pokazený. Nie, je to vysoko kvalitný prístroj. Ale ja naozaj neviem, že som ich zjedol. A ty sa nesmej, opica. Smejem sa, pretože som to celé čakal. V noci som tu zamaskoval tablet a zapol som nahrávanie, aby sme sa dozvedeli, čo sa tu dialo. Poďme sa pozrieť.
Som fakt pobúrený. Neuveriteľné. Robil som to v spánku. Volá sa to námesačnosť. Volá sa to pažravosť. Ja som o tom fakt nevedel. Keď je niekto námesačný, chodí po dome a ani o tom nevie. Za trest nám všetkým kúpiš nanúky. 10 kusov. Dobre. 10 kusov každému. 10? Každému? A kúpiš nám ich nie preto, že si pojedol všetky sladkosti, ale preto, lebo si nám neveril. Tak mi to prosím prepáčte, kamaráti. A ten pípak daruj. Komu? Niekomu, koho nemáš rád.